Ktoré mesto momentálne nazývaš svojim domovom? Bratislava. Ak by si mal Bratislavu opísať 3 slovami, aké by to boli? Moje obľúbené mesto. Najkrajšie miesto na Slovensku. Pre mňa kaštiel Betliar. Čo v Bratislave nenájdeš nikde inde na svete? Rodinu a kamarátstvo od detstva. Obľúbený hud. Palisády. Kam sa najesť? Podľa mňa Oma. Najkrajší výhľad. Od nás balkónu. A to je kde? V starom meste nad hradom. Aká je tvoja obľúbená realizácia z Grau? Výklad v Banskej Bystrici. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Istropolis, Kopa Sutín. Kopec, Tam, kde som sa narodil. STU, Alma Mater. Blumentálska, Jedna z najlepších ulic v Bratislave. Dunaj. A mesto na rieke. Najobľúbenejšia budova na Slovensku. To je ťažké, ale asi Slovenská národná galéria. Kde okrem Bratislavy si vieš ešte predstaviť bývať? Pokiaľ na Slovensku, tak viem si predstaviť Trnavu, možno aj Banskú Bystricu. Najobľúbenejší verejný priestor. Na meste Slobody. Ak by si mohol na Bratislave zmeniť jednu vec, aká by to bola? Asi nič, mne Bratislava veľmi vyhovuje ako mesto. A čo pre teba znamená domov? Miesto, kde sa teším, kde si vydýchnem.